Takže vítajte u dnešného videa. Dneska budeme hrať Among Us na mojom Xboxe, takže poďme na to. Takže poďme dať, na tú hru sa pripojeme a ideme na to. Takže čakáme, kým môžeme ísť hrať. A ideme hrať, takže uvidíme, kto budeme. A sme impostor, kámo. OK, hneď prvá hra impostor, takže poďme na to. Takže tu sa budem tváriť, že budeme robiť quest, takže poďme sem. Nemôžem zabiť koho. Ty vole, jak to je veľa typkov. Poďme sem, poďme sa tváriť, že robíme quest. To je tak veľa ľudí. To čo je, tu je tak veľa ľudí. To čo je, okej, poďme, takže poďme niečo iné robiť. Poďme niekde inde sa premiestniť. Neviem, kde ako ho mám zabiť, lebo toto je také metúce. Tu nikto nie. Okay. Ten impostor. Tu je nejaký typek, ktorý prečo to reportol? Ježiš, ten typek, ako to mohol reportnúť? Kto je impostor? Kde bolo telo? Ja som hotový s otázkami. Fuzify killed manifest skipu. To jak vedel? Ne, ale jak to mohol vedieť? Body was in weapons. Fuzzy knife. Ne, ale to, ja som Fuzzy knife a ja neviem, ako to mohol vedieť, že som to bol ja. Akože ja nerozumiem, ako to vie. Ja nerozumiem, ako to vie. Dám tohto, lebo má on. Ale jak to on vie? Jak to on vie? Come on, to čo je? Ak ma všetci vyhodia, tak ja fakt neviem. Tak. To je v klín. To snad ne. No jasne, že ma všetci vojtovali, tak to akože není fér. Ale jak to on vedel, to musí byť nejaký hacker. Takže som hral práve s hackerom a práve som prehral. Jej, že teraz tú hru livneme, ideme hrať ďalšiu, čiže poďme. Ideme tuto a ideme hrať, takže teraz tu čakáme. Poďme, ideme hrať ďalšiu hru, takže uvidíme, že kto budeme. A sme crewmate, takže musíme plniť tasky. Takže poďme na to. Máme plniť tasky. To neviem vôbec, jak sa robí, ale nejak to proste robím. Neviem, jak to, ako mám robiť. Čo to hneď už niekoho zabil? Dvoch niekto dokonca zabil. No sú to dva impostori, takže asi každý zabil niekoho. Čo ti dáva? OK. Tak si dáme toho Čida, keď to je on. Čido, kde je Čido? Tu je. Čido. Dáme Čida. Teraz len počkať, kým všetci dovojtujú.
Poďte, Vojtujčido. Poď. Ježiš, čo robíš? Haló? Čo robíš? Haló? No, konečne. Takže Čido, je to impostor? Asi myslím, že áno. Ale uvidíme. A je impostor. OK. Takže poďme na to. Teraz sa ideme plniť tasky. Poďme dokončiť tento task. Už asi viem, aha, musíme držať toto R-ko. OK, task sme dokončili, poďme robiť tento ďalší. A zase ďalší dead body. OK, takže koho budeme vojtovať? Tento typek? Studio Ken. Hitblase, ok, dáme tohto Hitblaseho? Ne? A dáme toho Nix, lebo ten vyzerá dosť podozrivo. A vyzerá to, že to je asi remíza. Takže no hej, je to remíza. OK, ešte mám stále jednoho impostora, takže poďme ešte dokončiť questy, ktoré máme. Tu máš autučku. Autučku. Ešte poďme ho dokončiť, tak to pôjdeme dole a jo, máme polovicu questa hotovú, takže poďme dokončiť ten quest. Á, niektorá emergency meeting. Prečo dal? Plne chce povedať, že ten his place je. No hej, jasné. Tak dáme his place asi. Dáme his place. Dobre, tak. Všetci votujte. A jo, his blades je votovaný, takže dúfam, že je impostor, lebo ak je, tak sme vyhrali. Yes, vyhrali sme. Victory! Nice. Takže yes. Že toto bola posledná hra, to bolo len také yes, áno, 10 minútové video, ako hrám dve hry Among Us, prvá sa nepodarila, ale druhá áno. Takže ďakujem, že ste toto video pozerali až do konca, bol som rád, keby ste dali like, subscribe a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau. Bol by som rád, aby ste išli na môj kanál, ktorý mám na WhatsAppe. Ďakujem. Čaute.